Shenox ES je silikón s dlhodobou pružnosťou a protiplesňovým účinkom. Je ideálny na vyplnenie a utesnenie spojovacích a dilatačných škár, či už vo vnútri alebo vonku. Osobitne dobre sa hodí na utesňovanie škár medzi keramickými obkladmi, napríklad na spojov medzi obloženými stenami a vaňami, umývadlami, sprchovacími vaničkami alebo toalety. Ak budete Shenox ES skladovať v chladných a suchých podmienkach a necháte ho v neotvorenom originálnom balení, jeho trvanlivosť je až 2 roky. Po otvorení kartuše je však potrebné materiál spracovať vo veľmi krátkej dobe. Po technickej stránke sa s týmto silikónom pracuje jednoducho. Pokožka na jeho povrchu sa vytvorí približne po 15 minútach. To nevytvrdnutý je schopný odolávať teplotám v rozsahu od -40 až po +-180 stupňov Celzia. Po 24 hodinách je hĺbka vytvrdnutia asi 3 mm. Pri samotnej aplikácii odporúčam ochrániť okolie škár lepiacou páskou, ktorú po aplikácii silikónu ihneď odstránime. Materiál sa do škáry aplikuje rovnomerne. Na uhladenie povrchu použite hladítko alebo špachtľu, ktorú navlhčite vhodným prostriedkom určeným na silikónové práce, najmä ak pracujete s prírodným kameňom. Pre tmelenie prírodného kameňa alebo betónových dlaždíc je najlepšie zvoliť materiál Shenox MES. Ak materiál už plne vulkanizuje, odstrániť ho možno len mechanicky. Vďaka protiplesňovému účinku Shenox ES je povrch spoľahlivo chránený pred plesňou. 7 dní po aplikácii je možné škáry bezpečne čistiť parným čističom bez použitia kefy. Intenzívna expozícia silnému cigaretovému dymu alebo podobným vplyvom môže viesť k zmenám farby tmelu. Výhody tohto silikónu ocenia najmä tí, ktorí dbajú na zdravé domáce prostredie. Shenox ES má veľmi nízke emisie podľa certifikácie emikode EC1+. Je odolný voči mrazu, vhodný aj pri podlahovom kúrení a možno ho aplikovať v širokom teplotnom rozsahu. Je použiteľný ako vo vnútri, tak aj vonku a dlhodobo si zachováva vysokú pružnosť. Protiplesňový efekt bráni rozmnožovaniu plesní. Bez základného náteru ho môžete aplikovať priamo na sklo, smaltované i glazované keramické povrchy aj na klinker tehly. Vyznačuje sa výbornou odolnosťou voči starnutiu, vode, morskej vode, oxidu uhličitému, ozónu, UV žiareniu aj bežným čistiacim prostriedkom.